Nahrávka z Gorily, ktorá sa našla pri prehliadkách obydlí Mariana Kočnera, obsahuje ešte viac informácií, než bolo vo zverejnenom spise z roku 2011. Už ju preskúmali znalci a hlasy na nej označili za autentické. Okrem ľudí z druhej Dzurindovej vlády, tam podľa spisu chodil aj Robert Fico a hovoril o vzťahoch s oligarchami. Citujem, myslím si, že Robert Fico môže naozaj pokojne spať, pretože ísť niekde do bytu, vypiť kolu a niečo rozprávať, ak je to pravda, to je to najmenej, čo je v Gorile, vyhlásil premiér Peter Pellegrini. Pokojne môže spať aj Pellegrini, ktorému Fico prepustil miesto lídra na kandidátke Smeru do parlamentných volieb. Ja si myslím, že chybu robia politici, že mňa nevolajú za poradkyňu. Ja totiž by som vedela poradiť, ako nespoznať hlas v telefóne, keď chce niekto, aby to nebolo poznať. Treba cez to prehodiť hodvábnu šatku a tak treba telefonovať. Mám s tým svoju skúsenosť. Čakaj na ponuky. Ale ako je možné, že keď Fico pil kolu, ako to, že si vôbec nepamätá, že bol v nejakom byte na Vazovovej zašaku. No. Inak, ja neviem, či Robert... Bola to kola zero. či on pokojne spáva. Ja neviem, ak ste ho videli v poslednom čase, nevyzerá veľmi spokojný. No. Podľa mňa ani s tým druhým miestom na tej kandidátke. To podľa mňa si nestrihli chlapci. To je jednoducho vyplynulo z celkovej situácie, že už teda na prvé miesto nie, Fico, ale no určite. A kde? On je dvojka. On je dvojka, no. To ešte dobre dopadol. dvojka, lebo hovorím, že daktori, že si strihli chlapci. Ale nestrihli si určite. Lebo a kto je jednotka? No, Pellegrini. Ten s tými jamkami na vecach. Sa volá. No. Nie, lebo keby si strihli, tak by to by aj sedelo na nich také symboly teraz. Lebo pre mňa to tak vyzerá, že ten Fico by mu rád ešte pristrihol krídielka tomuto Pellegrinimu. Ale Pellegrini má už tú pesť. Hore, už ho dolu nedá. Ešte sa budú preťahovať. Ja si myslím, že... Olga! Nie, naťahovať, tak za ako to, sa to povie. Vy hneď za ale tým vidíte... Ale myslela. Veď samozrejme. Hneď za tým vidíte niečo, čo som nechcela povedať. Ale stará múdrosť hovorí, keďže obi dvaja medzi sebou teda sa naťahujú, stará múdrosť hovorí, že dve hlavy pod jeden klobúk sa nezmestia. To si by si mali... No, prečo nie? Myslíš, že hej? Väčší klobúk, malé hlavy. No, ale aké múdrosti si, Peťe, ju pozvu, uvidíte do tej politiky. Všimli ste si, že je to zase o zvieratách, lebo u gorily, bol si u gorila. Títo zase, keď pokojne spávajú, tak majú kožu ako hroch, určite. Pričom ten hroch za to vôbec nemôže. Nikdy. Zviera. Ja som ochranca zviera, tebe by na to malo záležať. Ale ja ťa chválim, od začiatku ťa za to chválim. No. Že rob si, čo chceš.